Ahojte, vítam vás pri hre Tungulus, ktorá stojí aktuálne na Steame niečo nad 1 euro v 40% zlave. Ak som to pochopil dobre, malo by sa jednať o nejakú hororovku. Prvé, čo som si všimol, nedá sa nastaviť rozlíšenie, vyzerá to, keby to bolo 640x480 napríklad. Ďalej som si všimol, že keď sa proste vybehnem na druhý monitor a kliknem, tak mi hra spadne, alebo teda sa vypne. A nebudem to zdržovať, sám neviem, čo od tej hry očakávať, predpokladám, že ju po dohratí asi možno aj vrátim, uvidím, možno ma milo prekvapí, ale tá cena napoveda, že autor si príliš neverí a predpokladám, že to bude nejaká len krátka hra. Malo by sa jednať o niečo, že skrátka váš kamarát si kúpil barák a chce tam spraviť party, ale musel odísť a poslal vás pozrieť sa do toho baráku, do sklepa, pivnice a skontrolovať, či je všetkého dostatok na tú party. Tak, ideme na to, no. Dúfam, že dobré, záber je OK. Predpokladám, ty vole. OK. What? Aha. Zamknuté. Ja si pridám troška hlasitosti. Nič. O, kľúče. Kľúče. F. Nechcem papier. Find the key, to som našiel. Unlock the door in Gregor and go down. A chod dole, bring the books back up. You go to the room on the right. Here you can rest. Aha. Ak si chceme oddychnúť, tak máme ísť do miestnosti vpravo. Bring bla bla bla, nezájem. Pome. A jak tam mám prejsť? Aha. Nemal by autor jednoduchšie, kebyže tie dvere sa otvárajú sem. Nemuselo by to takto hnusne vyzerať. Jo, ďalšia hororovka, pri ktorej sa nebudeme báť. Oh. Hey, help. Delboy. Zaujímavé, zapla sa nám vysielačka. Nie, fakt sa budem snažiť to proste nehejtovať. Aha, ja neviem skákať. Vážne. No, a mám to ísť zaniesť. To bola asi tá krabica. A kam to mám zaniesť? Sem? Ne. Sem? Ne. What the? Dobre, super. Zaujímavé, položím krabicu. Otvoria sa dvere. Nemôžem ju zobrať? Ne. Knižnica, prečo by som išiel sem? Asi si nalievam pivo. Find the open door. What? Nájde otvorené dvere? Akože to malo byť? To sú asi tieto, ne? Ne? Oh my god. Oh, level 1 complete. Evidentne. OK, oh my god. Vážne. OK, ale napili sme sa piva, to je pozitívne. To je vždy dobré urobiť predtým, keď ste proste sám v starom baráku v sklepe. Ty vole. Nič. Open. Ničo sa nebudem, krabica. Oh. Napadlo vás to isté, čo mňa, ty vole, úplná herňa. Vážne. Chabý pokus. Zamknuté. Teraz som sa troška zlakol. Prečo by som chodil niekam? Už by som sa vracal späť. Vole, dosratý. Only some people that three boxes lockpick that nezájem. Kto chce? Čo to bolo za zvuky? Môžem si zobrať lucernu? Nie. Ó, otvorili sa nám dvere. To mi je prekvapenie. Nevieš detaily, what?
Takže teraz mám zase kam zaniesť. To fakt tu budem prenášať krabice z bodu A do bodu B. Ne. Viem sa nejak brániť. Ne. Aj tak mám pocit, že tomu typkovi len chodím upratovať sem. A tu niečo bolo. A druhá krabica, tretia krabica. Bingo, ideme späť. Nejdeme späť. Máme tri krabice, takže teraz asi musíme ísť dole, zaniesť tie tri krabice a... Ja chcem skákať. Oh my god. Tak toto je desivé. Neviem zobrať kľúč. Máme kľúč. Bu, bu. Tarirarira. Má hlas jak... Screamerka. Áno, určite som si chcel vypnúť elektriku. Tak, okej. Okay. Level 2 complete! Oh my god. Čo som to zaskúpil? Povedzte mi. Ja sa bojím, že tá hra sa bude dať prejsť za necelú pol hodinu. Mám novú klávesnicu, takže sa nesmiem brutálne zlaknúť. Ešte si na ňu zvykám. Tungulus. D-K-A-S-A-J-E D-K-A-J-E D-K-A-J-E J-D-K-A-J-E J-K-A-J-E K-A-J Oh, K-A-J! Bacha na to. K-A-J stojí za výrobu tejto hry. No tak, niečo. Oh. Oh, pizza! Ne. Ja tak by bola stará. Nikto nie je doma. Ó, krabice, ne. Prečo sú tu všade... Ne, ja logickú hádanku nechcem. Toto musí byť zapnuté. Open doors metal. Kabin, oh my god. Ok, otvorili sme dvere. Hejaka. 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 Hej... Aha. H... J... Ne. H... J... K... Ne. K... Ne. J... Hejaka. Ne? H... K... Ne? J... K... H... Vieme vysvetliť tú logickú hádanku niekto? Asi ne, čo? Doors, to sú zelené, sú dvere. Opening doors metal. Čiže ja keď dám tú páčku restroom. Vyzerá to jak restroom? Vyzerá. Ja keď dám páčku na on, tak tu a kabinet. Ale, dobre. Ideme naspäť. Prečo to je zase pokazané? H, J, K, ne. K, J, H, ne. J, K, H. H, K, J. J, H, K, ne. J, K, H, nevím. Vás to... Čo? 4, 1, 2, 1, 2, 3... What the... Neznášam logiku. K, J, K, J, what? Ja musím nejak zapojiť, ale... Podľa mňa sa mi otvoria tieto dvere. Čo keď spravím toto? Nemôžem už ani sa tu zavrieť. Ah! K, počkaj. K, H, K, H, J, K, H, H. Ty vole. Robíme jednoduchú vec. Fotka. Á, poďme na to. Takže to nebolo až také hrozné. Hm.
Takže vždy dvojkombinácia, takže KH, JK, KK. Ne. Takže reset. KH, dobre. JK, super. Haha, bingo! Jaký som inteligentný ja, proste. Došiel by som na to aj bez tej nápovedy. Lenin! Ne. Môžem ťa Oh my god. Use the numpad to enter a 4-digit password. Gentlemen, open the door, you need the enter code that is written in the workshop in the corridor previous sector. What? Aha! Viem kde, viem kde. 4, 3, 2, 1. Že by 4, 3, 2, 1. To by nedali také jednoduché heslo. Možno. 4, 3, 2, 1. Ne? 4, 3, 2, 1. Ne. No, odresetuj to. 1, 2, 3, 4. No tak. Prečo to? Ja som čakal, že to má byť hororovka. A ne logická hra. Je si začne plakať. 4, 3, 2, 1. Čítame to jak... Hurt, srdce. What? Čože... Aha, 6. Ja viem, čo to bude. 6, 5, 4... 7? Ja chcem shift. Ohni. A! No tak. Takže 8149. 8149. Chcem vedieť, jak som mal z tohto dojsť na to, že 8149. What? 8. Kde je 8? To by... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. 1, 4, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ty vole, 3, 6, 9. Nechápem, to je jedno. Podľa mňa sa tam malo niečo spočítať nejaké okná. Ale skrátka došiel som na to podľa tých zvukov sprostých. Mission 3 complete. Lebo ono vždy po každom stlačení tlačítka to vydalo iný zvuk, takže tak som postupne skúšal. Ktoré bolo prvé správne a vyšlo mi 8, 1, 4, 9. Oh my god. Že by tie okna? Neviem. Oh, pekné. Nepomôžem ti. Ne, turn on... Sklapni. Turn on the power down. Approach the door. Wait. The second door is always open. Break down. Aha. Klap. What? Čo to pekle? Ja chcem lanternu. Uj, začína to byť nepríjemné. Ale? Stále chcem používať ten shift. A ono to funguje troška možno, neviem. Dobre, a čakaj. No. What? To bol typek. Heal, heal, heal. The place. Read. There is nothing more terrible. No, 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 kill you. I am going to get the drug and escape from the anomaly. Lie. Klamar.
Ten týpek, že... Nič? Ja to chcem zazumovať. Check the condition of the anomaly in the terminal. Take the drug, zober si drogy. Check terminál znova. Odkiaľ si mám zobrať drogy, pre Boha. Anomália je zaktivovaná. O, kde sú drogy? Toto? A čo teraz? Klik. No, spravil som. Čo z toho? Nič tu nevidím. Oh my god. Dome preč. A mi ukazuje, že to je smrť. Run, ty kokos. Hehehehe, blbče. Fuj. Jo vole, ja som sfetovaný. After my escape, 3 mesiace... Skončil som na psychiatrii. Dr. Miles, only he listens to me. Jediný on ma poslúcha. OK, takže hra prejde na do 20 minút, čiže ešte som jej fandil, že za pol hodinu. A to by bolo všetko z tungulungu, bungulungu, kangalunga, dung, dang, dung, dang, dung, dung. My sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau, čau!